Takže čaute ľudia, moje meno je Zituš a som nová youtuberka. Natáčam si vlastné videá, ich upravujem a dávam ich na YouTube. Včera som videla proste, že ste dali lajky, odbery a to sa mi páči, ďakujem veľmi. Som rada, že toto môžem robiť, aspoň zabíjam nudu. Ak chcete, aby som moje krásne, úžasné videá natáčala znovu, tak prosím vás, dajte like a píšte mi do komentárov, čo chcete a ja to rada splním. Budem natáčať sama, potom s mojím úžasným bratrancom z Martina a niekedy aj s kamošmi. Takže ak chcete vidieť moje ďalšie krásne videá, tak mi stačí napísať lajky, odbery a rada ďalej natočím. Takže to je všetko. Majte sa fantasticky.